Ďuro je výnimočný pre mňa partner v tom, že ty netušíš, kam ťa on zavedie. Že na konci vety ti zrazu povie, áno, oco. My tu máme aj takú rubriku, že sex pred zápasom. Ja, počkaj, to nič iné neznamená, to znamená len to, čo si povedal? Áno. Ja. U žien je to inak ako u chlapov. Že u chlapov proste dáš to, mu ten púd. U chlapov ide výkonnosť dole a u báb ide hore. Toto som tiež počul. A ako je to fér, mi povedz. Vysvetli mi to. Takto, ako to je. No, tak je, je to fér? Je, takto to je v poriadku. Kolovala taká historka, že pornoherci si dávajú svoje mená tak, že krstné je meno ich psa a priezvisko školníka zo základnej. Ako by znelo vaše? Čo? Montyčí. Koreň. Monty Chaniga. Monty Chaniga. Monty Chaniga. No, vítajte. Budeme mať výborného hostia, ale predtým sa trošku poďme pobaviť o tých takých našich veciach, čo sa stále tu bavíme. Napríklad 11-ročný Charlie si zahral so svojím otcom Tigerom Woodsom golf na vlastne PNC turnaji. Takisto jeho odpal je... No, nemusí sa hanbiť. No, poďme si to pozrieť, teda, že či sa to nemusí hanbiť. Lebo určite to bude lepšie ako to, čo ja viem na golfovom ihrisku. Áno, je to lepšie ako ja viem na golfovom ihrisku. Wow, tu sa ten švih. Takže musí to byť pre toho rodiča, ty zatiaľ ťa to nečaká, že by si so svojím synom. Či je niečo, čo by sme... No poprvé syna nemám, ale... A pripravovať si... Už sme to spomenuli, že aj teba to vlastne čaká to otcovstvo. A takisto ten hokej si asi nezahráš s malinkou, ale... Ale za to chodívam na strelbu. Častejšie ako predtým. Zbrojný preukaz mám rozšírený, už len vedieť presne, že kedy a koho trafiť. A dúfajme, že si uvedomí ten 57. nápadník, ktorý príde zabúchať na tie dvere, že dobrý, mám tu pre vašu dcéru. Že teda nie, kamoško, no, nie je dobrý nápad. V budúcnosti, bom. Daj Bože, keby som mal syna a príde zaklopať tebe, tak myslím si, že by mal otvorené dvere, nie u vás? Čo? Nie, Marian, nemal by otvorené. Dobre, týmto to uzavrime. Pretože... Čak nejako to... Radšej ako čo poznáš. Vieš? Nie, radšej mačku vo vreci ako teba. Ale to nemôžeš to povedať. Normálne si radšej hodím mincov. Ale tak, že takúto návštevu. Môjom synovi potenciálnom. Ale ty nemáš syna, ja Marian. Ja prídem s ním. Pokiaľ ty vieš a pokiaľ nemám, ja viem. Nemám, ale ja, tak bavíme sa hypoteticky. A že ty by si prišiel na prvé rande za mojou nenarodenou dcérou, so svojím synom, nenarodeným, tak toto je ozaj hypotetická debata. Je? Jediný reál tu je, že som majiteľom zbrojného preukazu. To je reálna vec. Poďme radšej k dnešnému hosťu. Poďme k dnešnému hosťovi. Veľmi dobrá epizóda pred nami, vážení diváci. Narodil sa v Brezne, meste, ktoré dalo Slovensku prvého kozmonauta a prvého kata. Paľa Haberu. Palinko, zdravíme ťa. V ranom detstve zažil šok, z ktorého sa mnohí už nikdy nespamätajú. Presťahoval sa do Hriňovej. Ako jeden z mála v showbize naozaj vie, aký je to pocit niekomu niečo vyfúknuť. Vyštudoval totiž za sklára. Wow. A rovnako ako pri jednom z mála ľudí v showbize u neho platí, že mať veľké oči sa vypláca. Vynikajúci herec, zabávač, držiteľ niekoľkých otov, člen legendárnej partičky a hlavne hrdý syn Poľany Lukáš Latinák. Lukáš, dal som si veľký pozor. Serusie. Musíš to oceniť. Áno, krásne si to uviedol. Ale už mi je to jasné. Brezno, narodený v Brezne, stredné Slovensko. Už mi je jasné, že prečo teda Latinák to nemôže byť už od narodenia. Neprejde. Neprejde to u nás. Ale teda pri tebe blaváci a trnaváci to musia mať veľmi zložité. Teda. Ja som tak bojoval s tým. A hlavne môj otec s tým bojoval. Teda, lebo... Rodičia sú z Heľpy obidvaja, tam akože tiež tá írečitá slovenčina. A keď som prišiel z Bratislavy, tak doma ma zvozili, že niekam, a pritvrdzujem, lebo sa niečo nalepilo na mňa zo školy. A keď som sa po víkende vrátil z domu zase do Bratislavy, tak sa všetci chytali za hlavu, ako to zmekčujem všetko. Prvý ročník ma volali, že deli. Lebo Adi Hajdu vymyslel, že tento zmekčí aj deli tyčinku. Tak...
Takže to bolo trošku v prdeli. Áno, ja mám manželku z Martina, no ako je stále hovorím, lebo taktiež ľúbi zmekčovať. Ale mne to pomáha, lebo ja som nevedel vôbec, kde je zmekčenie z Nitry. Ako to, ja som bol úplne stratený. Vy ste také palo milo veľa umývala. My sme akurát, to je dobre, Trnava, ale tam sa tiež pekne zaťahuje. Nitre my sme akurát, chalani. Zhodnime sa na tom, akurát, že Nitra je akurát. Nitra páči. Podľa mňa Trenčín je naj... Trenčín je naj, len tam už keď prejdeš cez kopec, už si v Beskydoch. Dobre, ale poďme k tebe. Tak herectvo a hlavne už od začiatku sa spája tvoje herectvo alebo tvoj život s minimálne tromi menami. Viem, že doplníš ešte jedno, ale ste partia zo štyroch chalanov, ktorí to ťahajú od vysokej školy spolu. No. A Ďuri Kemka, Robojaka, Majo Miezga a ty. Majú miezga a doplnil by som ešte Vlado Kobielský. Taká Peťka, ktorá má na svedomí jednu mimoriadnu záležitosť pre nás, pretože sme v 98. To sa strašne hovorí. V 98. na vysokej škole sme mali premiéru Na koho to slovo padne, ktorá teraz v týchto dňoch mala 444. reprízu. Takže... No ale to klobúk dole. 2020 plus 2 roky, čiže 22 rokov to hráme. A stále sa tešíme, aj sa stretávame spolu, sme si to nechali ako také... Nerozbilo vám to kamarátstvo hlavne, to je pre mňa vzácne, že po takej dobe, môžeme to nazvať aj biznisu, tak ste si zachovali to kamarátstvo. Ste kamaráti ešte stále, nie? Sme a chvála Bohu, to chceme ešte udržať čo najdlhšie, tak to robíme tak, aby sme sa neprejedli proste toho predstavenia, aj toho zoskupenia, tak to robíme tak, že dvakrát, trikrát do mesiaca a povieme si, že a 100 stačilo. Uh-huh. Lebo dalo by sa urobiť, že urobíš šnúru po celom východnom Slovensku, po celom strednom, po celom západnom a za 3 roky vybucha všetky destinácie, čo sú na Slovensku a predávalo by sa to, ale my už by sme sa nemohli pozrieť na seba. Už by nám bolo zle proste, keby sme sa obliekli do tých kostýmov. Čo ty a šport? Ja a šport? Tak je... Inak sa vyzerá, ak, ako... ak by si hral hokej, bol by si útočník alebo obranca? Ja by som tam nebol. Maximálne by som trhal lístky. Bol by si tvrdopracujúci, charakterový obranca, alebo chcem byť na titulkách útočník? Čo si robíš, srandu? My sme boli naposledy na štadióne s Majom Miezgom na ľade u Miša Hanzuša v Banskej Bystrici a on si myslel, že kým idú kamery, že my tak hráme, že nevieme korčulovať. A keď sa vypli kamery, tak sme rovnako padali ako dovtedy, až potom mu došlo, že asi naozaj nevieme korčulovať. A on si myslel, že to hráte, že aký dobrý herci, že sa nevie korčulovať. Hej, že srandy robia, hej. Kokso, neviem. Ja som mal s hokejom, keď som mal 8 alebo koľko, tak otec ma ťahal, no ale tak vtedy sa išlo, vieš, oteplovačka, chytil si jednu pod koleno s tým pukom alebo nechránené miesto do pišťaly, hoci kde a už ťa to prestalo baviť a premrzol si do konca zápasu, lebo oca to ešte bavilo. A to je to čaro. Lukáš, to je to čaro, to musíš premrznúť na tých zamrznutých jazerách od malá. Tak ale ty to máš odžité, teba toto baví inkasovať, nie? Natrhnutý sval, to si sa musel doma aj tešiť. Teraz som bol dobrý. S kým trénuješ? S horou? Že sa rozbehneš cez horu a neuhnem. Akože... To je ten charakter, Lukáš, vieš, čo tí hokejisti musia mať? Tú pevnú vôľu. Hora alebo ty? No. Väčšinou to bola tá hora. Ale nie, samozrejme, iný svet. No, ale... Iný svet, ale mne sa páčila myšlienka pána Labudu, ktorý vymyslel, však vtedy, keď sme majstrami, keď sme sa stali, hovoril, že škoda, že to nemajú ako herci, pritom je tam veľa tých spoločných znakov, hej? Prídu ľudia, aby sa dívali. Čiže je to také divadlo. Áno, toto sme vlastne sa bavili, to súhlasím. A že prečo si to nenacvičia ten jeden zápas a potom ho neprídu zahrať do Mikuláša, do Trenčína. Vieš, ten víťazný, že už sme vyhrali a furt ten Bondra by v tej poslednej minúte vydal ten gól. A vieš, a tak by sa chodilo akože zájazdové predstavenia a všade by bolo vypredané. Nie? Že... To je pravda, no, že kto by nechcel vidieť víťazný zápas na majstrovstvá sveta, akože business plán je to výborný.
No, ale... Myslím, že by to trošku stratilo už tá 73. alebo 444. Vlastne, repríza, že už by nebola taká sviatočná. Už ani ich by to nebavilo tak hrať od ušu. 87-ročný Peťo Bondra už so svojim, na svojom 937. predstavení dáva gól Rusom. Ujo, týmto smerom, ujo. Však už to mám za sebou toľko. No ale zase neviem si ja predstaviť, že ako herec by som dal, hej, 5 gólov za jeden zápas. To si ani ja neviem predstaviť. Čo ty si tam predviedol vtedy, toto gól zo vzduchu. Zobereš si za štadión vzduchu, dáš tam jeden puk a takto dáš ho do brány. Tak to je, u nás to je pripravené, náhoda. Lebo už režisér ti povie, že ty mu prihráš repliku, ty mu vrátiš repliku a ty budeš mať pointu. A my už vieme, že iba on bude mať pointu, že on bude dávať góly, už sa dostaneš do tej role, že niekto musí nahadzovať, niekto musí brať to lepšie, nie? Ale potom príde to takáto... To bola náhoda tých 5 gólov, nie? Tak náhoda, no. Pripravovali všetkých 5. Musel si sa dohodnúť so všetkými, aby ubrali. Presvedčili, že mám tu svokru, chlani, uberte. Nech trošku vyniknem. To si my hovoríme pred predstavením, keď máme nejakú rodinu. Reálne? Hej. No jasné. Spojíme, že ty chceš byť ten, ktorý... Hej, dneska sú tu naši, tak uberte. Všetci musia ubrať, aby vynikol, neviem, napríklad Ďuro Kemka, hej? Alebo... Ale však Ďuri podľa mňa vynikne aj bez toho, aby ostatní ubrali. Ďuri vynikne aj keď... Nie. Ja ho mám strašne rád, ale tam som sa chcel dostať k pointe, či niekedy zažívate ponorkovú chorobu. Keď sme nechytili ponorku počas tých 4 rokov, čo sme bývali spolu na intráku, nás čakala ešte armádna služba, takže my sme nastúpili do armády Slovenskej republiky. Počkaj, tam ste boli všetci 4 spolu? Tam sme boli všetci 5 spolu. Na vojne, hej? No, na vojne, normálne. Hrávali celý život s jednou partiou. Hrávali sme, na koho to slovo padne, do armádneho umeleckého súboru, chvála Bohu. No tak my, keď sme za týchto 7 rokov nechytili ponorku vtedy, tak už teraz ju nechytíme. No tak po 7 rokoch kuse spolu, ešte aj vojnu absolvovať spolu, tak tam už keď neprišla ponorková choroba, tak naozaj sa stratila. Ako to boli lukratívne destinácie. Dovolenko. Jelšava. Kto by sa nevybral do Jelšavy? Tam je Pálenica. Ja. A potom bol taký absurd, bol Sabinov. Basa. Hrali sme vo vojenskej base. Stratíš samopál, máš 7 rokov basy automaticky. Bez debaty. Bez vojenský súd, ani tam nemusíš byť normálne. Ideš rovno Sabinov. A sme začali hrať Sabinove a to má byť ako komédia. A my teraz prvý fór, nič. Druhý fór, nič. Tretí fór. A oni už vtedy sedeli ako teraz za covidu, že 2 metre od seba. Takže bolo také riedké to sedenie, aby nemali kontakt medzi sebou tí väzni. A už potom, keď už sa chceli zasmiať, tak sa pozreli k dverám. Tam stal taký fúzatý bachár a iba tak... A dovolil im smiať. A už normálne odtedy už sa smiali. Poďme naspäť k partičke. Spomínali sme tu, podľa mňa, zábavnú štvorku, ktorá tam ste. Juri Kemka, o tom som hovoril, že sa mi na neho dobre pozerá. A Ďuro je výnimočný pre mňa partner v tom, že ty netušíš, kam ťa on zavedie. Ale akože ešte kým ideš v dialogu nejakom, ktorý máš pocit, že ovládaš aspoň o čom sa bavíte, tak on ti dokáže jednou vetou zmeniť alebo okolnosť, alebo vzťah, alebo čokoľvek, že na konci vety ti zrazu povie áno, oco. A teraz ty si celý ten dialog, čo si dovtedy budoval, sa ti okamžite zmení galaxia v hlave, lebo on ťa postaví do úlohy svojho otca a ty teraz musíš úplne inak reagovať na všetko, čo ti on povie ďalej. Lebo tá improvizácia to je jedno z najšie... Ja som si tak predstavujem, že keď nevieš, nemáš text, nevieš, do čoho presne ideš, tak to je jedno z tých najťažších foriem umenia asi, alebo herectva. Ale keď máš improvizovať, a navyše, keď máš improvizovať, teda ako hovoríš, že s Ďurim Kemkom, tak to musí byť extrém teda. Tak niekedy to máte aj vy v hokeji, že niekedy viem, že teraz toto vidia a niekedy musíš tak improvizovať, že proste si nahrajú 5 krát, kým zistí jeden, že má streliť, že už teraz je tá chvíľa, lebo nevieš, kedy to je. A niekedy to je bez výsledku, že bez gólu to je, že je to bez pointy, alebo nemá to nejaký záver. A niekedy sa to zadarí, že máš pocit, že to bolo nacvičené.
Že to vyjde tak super, že to je, že to museli mať pripravené. A to vôbec nemáš, nemáš pripravené. To vy ste v tomto fakt bossovia. Nie sú všetci na to úplne stavaní. To sme zistili, lebo sme si volali hosti aj z Čiech, že aj Táňa Vilhemová bola, aj Aňa Geislerová, ale bol aj Ľuboš Kostelný napríklad, a on keď povedal, že no poď a ideme ďalšiu, a on ešte ďalšiu, on už bol akože už vyčerpaný z tých dvoch, čo sme urobili dovtedy tých hier. Takže nie každý má úplne postavené také myslenie alebo takú tú radosť toho, že poďme bez prípravy a akože hrajme sa len tak. Tak to bol mega úspešný projekt, ale teda počúvam z teba, že to nadšenie tam je, takže muselo ťa to aj baviť, že nemohol si to také niečo brať ako prácu. No však baví ťa to, lebo ideš a nevieš, kam ideš. A ideš s partiou, ale ideš s partiou ešte s kamarátmi. Nevieš kam, to proste jaskyniari. Voľa kde ideme a uvidíme, či vyjdeme na druhej strane, alebo nevyjdeme. Máme tu aj takú dokrútku, trošku ste potrénovali skoky na lyžiach. No vidíš, že nemáš k športu žiadny vzťah. Pozri sa, jak profesionálne vyzerá. Aha. Teatro Tatro, boli ste na olympijských hrách vo Vancouveri 2010 a si spomínal, že ste odohrali v priebehu 30 dní 50 predstavení. Wow. A bolo to výborne vymyslené logisticky. Baba, ktorá tam žije už roky a predtým mala kontakt s Teatrom Tatrom, tak povedala, že pouličné divadlo žiadne Kanaďania nemajú. Že vymyslíte niečo, urobte projekt a ja sa to skúsim ponúknuť Kanaďanom. A bolo to tam super. Tam sme boli na mesiac úplne v inom vesmíre vlastne. Sviatok obrovský. Mm-hmm. Dokonca sme sa dostali na ľadovú plochu. Sme hrali aj... Mm-hmm. Nie, nehrali sme predstavenia, ale pustili nás s Maringotkou počas prestávok medzi tretinami. Keď sme boli vo Vancouveri ako hráči, by sme nevedeli o tomto, že takéto niečo sa tam deje, inak by sme sa išli pozrieť alebo pozrieť. Všetci športovci nám hovorili, že prečo neprídete zahrať k nám do olympijskej dediny, že my tam nemáme žiadny program. No ale tá kanadská strana, vlastne keď skončila olympiáda, tak vo Vancouver Times vyšlo, že novinárske ceny sa udeľovali. A novinárske ceny boli na prvé na titulke bolo, že Gold to Teatro Tatro. Potom druhý boli organizácia dopravy a tretí boli volunteers, dobrovoľníci vlastne. No, tak to takže je, my sme skončili dole, úplne, ešte aj medaily sme dostali. No, tak to je obrovské ohodnotenie. Ty to hovoríš tak, že akože, OK, ale podľa mňa toto je, to tak zahraje pri srdiečku, nie? Škoda, že sme to nevedeli o vás. No, na Slovensko-Kanada sme boli v Slovenskom dome. A tam sa mi páčilo, teda no, páčilo. Tí Kanaďania, oni sa tak chodili vychutnávať tie štáty, s ktorými hrali, tak oni sa im nasáčkovali vždy to do toho ich domu. Do českého, do ruského, to je jedno. Vtedy tam bolo vždy najviac Kanaďanov, aby akože len tak tam prišli a že takto my hráme hokej. A takto stáli aj v tom Slovenskom dome, ich tam bolo asi 120 proste a možno 50-80 Slovákov. Ale keď Demitra išiel dať ten gól popod Luongovú chrániť popod tú nohu a bolo by vyrovnané na 3-3, tak tam úplne skončila zábava. Tam odtedy bolo úplne ticho až do konca zápasu a nebolo žiadne ovácie, ale všetci chodili, že great, great. A keď sme stretávali a všetkých fanúšikov, ktorých videli slovenských farbách, tak im akože Kanaďania vzdávali úctu, že rešpekt, že to dobre bolo, to bolo. Aj bungee jumping, že vraj si si vyskúšal. Že bungee jumping, že si vyskúšal. Bungee jumping som si vyskúšal a aj skok s padákom som si vyskúšal. A ty na takéto veci si? Si taký presne na to som tam išiel, že ideme skákať s padákom. To je proste ráno, ideš, vôbec nevieš kam.
A oni ti povedia, že teraz pôjdeme na letisko. A super, takže asi sa bude letieť v lietadle. A na to povedia, no a nielen, že budeme lietieť v lietadle, ale aj budeme z neho skákať. A neviem, no tak super. A pozrel som sa na vedľa sediacu Adelu, Adela, a ona že, no ja nejdem. Čiže bolo jasné, kto ide. To bolo hneď jasné, kto ide, keď Adela povedala, že ona teda v žiadnom prípade. Ale okuliare si asi mal, že? Okuliare všetko. A pochopil som, že všetky tie americké filmy sú úplne nezmysly. Úplne nezmysly, že oni padajú a ešte kvákajú medzi sebou. No čo si tam? Kričíš o dušu spasenú a ten za tebou ťa počuje. Ale on keď kričí, ty ho nepočuješ pod ním, lebo ten vzduch ide tak rýchlo, že ti ten hlas ti odnesie. Normálne tam nemá šancu, že nejaké zmysluplné dialógy, čo bol bod zlomu, nie? Keď tak leteli oproti sebe. Gamby hore, celiny one, zatečené na zrkad na tomto. Išiel by si znova? To bolo super. To bolo super. Fakt, ty si tak, ako to by som nepovedal, že takéto si lebo vieš si povieš, ja že už najhoršie je skočiť. Keď už skočíš, už no, nemá šancu. Ďakujem pekne. Už potom to je to stačí, jedno. To najhoršie mi keď stačí. Keď ješ tandem, tak dávaš život niekomu druhému. Na, tu máš, zober si svoj môj život. Hej, a oni mi robili zle a tým pádom, že oni mi robili zle a oni si robili srandu z toho. Kto ti robil zle? No však tí chalani všetci okolo toho. To je ich humor, to je... To ten pán, keď ti začne rozprávať históriu toho stroja, ako to bolo 20 rokov v múzeu Československého letectva v Brne, ale im sa podarilo odkoupiť tí poslední dva kusy, zreparovať je a jedným z nich poletíte. Už sa ti všetko tak sťahuje. Do toho prídu tí chlapíci, čo ti idú dať ten overall, akože letecký, a začne ťa merať metrom a ty budeš metrom, že to nestačí veľkosť, že L-ko alebo tak. A že nie, to tým metrom, to je na truhlu, miery berieme. Viete, aby sme... Potom nasadneš do toho lietadla a jeden si otvorí príručku, ako skátkať s padákom. A začíta sa. Vieš, medzi tým povie pilot, lebo to je malilínke, tam sú len štyria, ešte kamerama do toho tam leží. A medzi tým pilot sa opýta, či niekto dotankoval, lebo že on to nestihol skontrolovať. To ste robia ti úplne zle, tak už ty rád, keď staďal vypadneš. Dal by si sa bungee si skákal niekde? Ja keď sa z 8. poschodia pozriem dole cez balkón, normálne sa mi zdvíha za žalúdok. Som skákal bungee na rysoch, lebo bol s nami Majo Labuda a bol tam ten žeriav s tým bungee jumpingom. A oni keď zistili, že je tam Labuda, Labuda je tu, Labuda, tak povedali, že keď skočí Labuda, tak nám dajú dva skoky zadarmo. Akože. Vieš, ak toto ti je tá stredoslovenská natúra taká, že a zadarmo, vieš. Mne ti to začne vrtať v hlave. Nevieš, na čo ti to je, ale keď je to zadarmo. Akurát som sa chcel pýtať, že kto by využil tie dva skoky zadarmo? Záhorák jeden, Jarostrunga a ja. Zase sme išli dvaja. A Majo Labuda museli ísť prvý, chápeš? A potom som išiel ja a to už keď si povieš, že dobre, nesmiem sa pozerať dolu. To je psychika, normálne, že keď sa odrazíš, už je jedno. Už keď letíš, už je jedno. A on ťa tak akože upokojuje, ale darmo ťa upokojuje. Keď ty vidíš, že tie smreky takto klesajú dolu a potom ti povie nakoniec informáciu, skáčte smerom na žltý stan. A ty sa pozrieš dolu a tam vidíš len takú zápalkovú krabičku žltú. A vieš, že koniec. Že hotovo, vybavené. Nebudem sa pozerať dolu. A že on tam nie je dolu na to, aby ťa informoval. On tam je na to, aby ťa strčil. Keď ty si nerozhodný, on to rozhodne za teba. Lebo on je priputaný o tú konštrukciu. Ty nie. A ty tam nemáš ani dvierka. Čiže máš jednu veľkú možnosť vypadnúť. Okamžite, akýmkoľvek spôsobom. Vidíš dole tých inčučonov, čo sedia vo Vinetuovi s tými kopiami, keď čakali na toho Santera. Vieš, že sa napichne na tie kopie, tak tam všetci tí ľudia sedia na tráve a tešia sa. Vidá, nevidá. Kaj vidalo. Lukáško, ty si herec, ktorý má rád humor a hrá aj v humorných scénach, ale my tu máme aj takú rubriku, že sex pred zápasom. Sex pred zápasom? Sex pred zápasom. V tvojom prípade by to bolo sex pred predstavením alebo pred robotou. A čo to znamená?
Skús mu to vysvetliť teda, lebo... Jaj, počkaj, to nič iné neznamená, to znamená len to, čo si povedal? Áno. Ja. Každý športovec má nejakým spôsobom nejakú prípravu na ten zápas a častokrát sú tam zvyky, ktoré opakuješ. A keď dá napríklad gól, dva, tak potom sa snaží ten sex mať pred každým zápasom. Čiže či niečo také je, ja neviem, či herci si vedia povedať, že toto predstavenie mi naozaj vyšlo, tak musím zopakovať presne celý deň, ktorý som mal predtým. Taká rutina, rituál. Toto mi nenapadlo. Rituál je veľmi dobre pomenovaný. Toto mi ešte nenapadlo. Vaše divovie hry, tak to skús. A uvidíš, že možno sa budeš najlepšie cítiť. Či nebudeš no, mať... najlepšie sa cítiš, niekedy to vôbec nezáleží od pocitu. Toto je zaujímavé. Že ty máš, keď máš dobrý pocit a veľa energie, no tak si to tak rozbiješ tou pozornosťou, lebo chceš zahrať aj to, aj to, aj to a úplne zbytočne, lebo stačí zahrať to, čo máš, stačí ten jeden pocit a nie ďalších 30 odbočiek. Niekedy menej je viac. No presne, lebo je to presné. Uh-huh. Hej? A preto sa hovorí, že unavený herec, dobrý herec. Lebo keď si unavený, ty už nevymýšľaš blbosti, ktoré by si to ešte ozvlášnil, aby si ešte pridal tomu nejak, alebo nejak vyfarbil svoju intonáciu tak, aby bola zaujímavejšou. No, na čo? Ty nevládzeš nič tedy. A vtedy je to najuveriteľnejšie. A keď je to uveriteľné, že ten divák si ti uverí, že fakt by si sa takto v tejto situácii správal, tak by si to cítil, tak vtedy je to super. Tak sa hovorí, že unavený herec je dobrý herec. A z čoho je unavený herec? Neviem, či po tom sexe sú všetci unavení. No práve to, že... Nie, u žien je to inak ako u chlapov. Že u chlapov proste dáš to, mu ten... U chlapov ide výkonnosť dole a u báv ide hore. Toto som tiež počul. A ako je to fér, mi povedz. Vysvetli mi to. Takto, ako to je. No ale tak prečo je to fér? To je, tak toto je v poriadku. Ale zase... A tá Vlhová zase vyhrala. Aha. A máme tu aj takú rubriku, volá sa Puk pravdy. Určite si všimol, že pred nami sú celý čas tri puky. Na spodnej strane toho puku je zatiaľ otázka. Som si všimol len dva. Ale dobre, môžeme hrať aj s týmito trom. Jeden si výber, Lukáško, ten bude pre teba a potom sú tam aj dve otázky pre nás. Tak vyber si, ktorý chceš a na tú otázku budeš musieť odpovedať. Tým, že sa rubrika volá Puk pravdy, tak tipni si, ako budeš musieť odpovedať. Akokoľvek, pravdivo. Nech sa to priblíži k pravde. Akokoľvek pravdivo. Tak takto, zoberiem to z pravej ruky. No, zaujímavo. A tak poď prvý teda. Keby si mohol vrátiť čas, ktorú ponuku by si z dnešného pohľadu už neodmietol? Takže to je hlboká otázka. To, teda, ale... to znamená, že musíš hľadať v ponukách, ktoré si už odmietol. Dobre. <na to>, ale nie len z hokejového hľadiska. Alebo... Áno, tiež mi napadli súkromné veci. No ale toto je ťažká otázka. To je ťažká otázka. Ale raz som dostal takú ponuku, napríklad, že na vlastnú reláciu. A priznám, nebolo to akože nejak extrémne dávno a napriek tomu, že to už bolo, že som mal po 35-ke nejako, ale napriek tomu som sa zháčil a normálne zľakol som sa. Som si povedal, že neviem, či by som dokázal zniesť ako tú ťažobu tej zodpovednosti, aby to bolo super, aby to bolo priateľné, aby to bolo vtipné, aby to bolo... o niečom, aby to nebolo o kopancoch do zadku. Talk show nejaký... Ako štýl talk show, hej, proste v tomto... Kraus, pre mňa tá, svieti Kraus, áno, ako veľmi svetlá výnimka, krásna, že dá sa to robiť super. Tak ja som sa vtedy zľakol, možno, že túto ponuku by som si možno rozmyslel. A... lebo zľaknúť sa je najľahšie. To zase nám Huba hovoril v škole, keď sme robili nejaké veci a išli sme do ťažších vecí, alebo do tragédie, alebo do takých vecí, ktoré ťa ani veľmi nelákali, ale musel si to absolvovať, aby si nabral aj tieto skúsenosti, tak nám dával ako najavo v tom, že práta sa len to, čo urobíš navyše a najľahšie je zľaknúť sa. Čiže zľakneš sa a ujdeš. No, tak ale nič si nezískal. Borisko, ideš, si idem starší. Ja. Čo som? Starší majú prednosť. Ja som mladší od teba, vieš o tom? Ja som tu najmladší. Lebo tak aj vyzerám. Kolovala taká historka, že pornoherci si dávajú svoje mená tak, že krstné je meno ich psa. He?
Monty Valabi. No, dočítaj to. Aj z detstva. A priezvisko školníka zo základnej. Ako by znelo vaše? Čo? Monty či? No? Monty? Že krstné má byť meno psa. To je Monty? A priezvisko školníka zo základky? Si pamätáš, či nie? Čo si? Tak daj, učiteľa matematiky. Koreň. Monty Chaniga. Monty Chaniga. A vyzerám ako Monty Chaniga, ale myslíš, že by som to vedel uhrať? Nič, nechaj, tak poďme ďalej. Monty Chaniga. Nerozmazaj to. Prečo nie? Klasické meno dobrého pornog herca je, zhodnime sa na to aspoň. Dobre? Dobre, Monty. No to som zvedavý na tú tvoju, lebo to bola dobrá otázka. No to ma hodilo úplne pod Monty autobus. Monty Chaniga here for you. Podľa mňa to znie dobré, Monty Chaniga. Kedy v živote si sa najviac bál? No pri čom sa bojíš? Pri príbuzných, pri rodine, pri deťoch, ktoré sa ešte len majú narodiť, tam sa bojíš? No a to sú obavy, ale akože s ktorými nemáš nič, ale to je taká bezmocnosť. Uh-huh. Tam pocítiš úplne, že bezmocnosť. A moja babka stále hovorila, že radšej sa báť, ako sa zlaknúť. Je toto otázka na bátie sa, obavy, alebo sa zlaknúť, že kedy si sa najviac zlaknúť? Kedy v živote si sa najviac bál? Bo v finále Stanley Cupu bál si sa, že dostanete ten gol? No tak to áno. Zo športového hľadiska si sa vtedy asi najviac áno. bál. No so Chicago, keď sme hrali 6. zápas a ja som spravil jednu chybu a dostali sme gól. No bál som sa potom, ako v tom 7. zápase to bude. Proste bál som sa, že ako to dopadne. Bral si to na seba, že kvôli tebe ste prehrali ten 6. Bola to taká nie priama chyba, ale proste som si tam bol taká trošku zmena hráčov, že sme si ich nevymenili a ja som to akože som si to dával za vinu, teda že mal som byť tým Patrickom Kaneom, ktorý potom vlastne ten zápas 6. rozhodol a išli sme do Chicaga a proste mal som nejaký taký strach, bál som sa, že ako to dopadne, že som tu, môžeme ísť do finále a hrať o Stanley Cup a mojou chybou proste... Verím ti, ja viem, čo myslím. A ešte v Chicagu sme hrali 7. zápas. Že sme prehrávali, myslím, že to bolo 4-3 alebo 3-2 a mne sa podarilo streliť na 3-3 nejakých 7 minút do konca toho stretnutia. A potom sme vyhrali v predĺžení ten 7. zápas a dostali sme sa do finále Stanley Cupu. Takže, ale ten 6. zápas, fakt som išiel domov po tom zápase a som proste bol dosť toho taký vykolajený a pred tým 6. zápasom v Chicago, ako bál som sa. Monty Chaniga. A aké by bolo tvoje? Tomuto som sa chcel ešte dostať. No ja nemám žiadne zviera. Mal si psíka. Azor. To začína dobre. A priezvisko školníka si pamätáš? Teda, čo to bolo školníka, tak daj matematikára. Alebo riaditeľ bol Lopatka, ten nás trénoval na základnej škole, ako ten nás učil. To nie je dobré meno. Lopatka nie je bol riečo. Pravidlo, vieš? Hru? A poštávať komínik. Puha. Aj si zahapil. Vážne. Môžeme ťa poprosiť o tvoj autogram? Lukinko, poprosím ťa. Nech sa ti páči. Dobre. Prvýkrát sa podpisuješ na puk. Na puk? Na chuľa? Na puk určite prvýkrát. No, vidíš, všetko je krát. Dobre, krásne. Čitateľne. Krása, Lukinko, latinák. Podotýkam. Odsúť ti. No. No dobre, najlepší takže... čas má tvoj kamarát, v podstate náš kamarát. Všetci sme kamaráti. Čekínko, 15.72. Čeky vyhrávaj. Ale pozri, ale ty... Počuj, netvár sa, že ti na tom nezáleží, lebo teraz už nikoho neoklávaš. Musím si dať pozor, lebo to nie je len tak. No dobre, poďme, lebo znervozuješ. Pripraviť sa, pozor, ideš. Takže prvá červená, druhá modrá. Prvá červená, druhá modrá, zase červená. Ale môžeš ísť aj na rýchlosť. Teraz počkaj, na rýchlosť? No, počkaj. Tam, aby ti nespadol ten kozín. A môžem ich dať, ale nemôžem ich dávať po dve. Nie, po jednom. Veď o to ide. Á, teraz som sa zaplietol. Aby ti to nespadlo. Nespadne, neboj sa. Stop! Aj!
21. 21 rovných. Kdeže ja som od 15. 21 rovných. Takže 21 sekúnd. 21. To ťa dáva. Ale... Aby, 21 oko bere. Medzi Saifu a... Aby sme ťa ukludnili, tak Janko Lašák mal vyššie minuty. Tak ale je brankár, robil? Vieš. No. Medzi tým rozprával vtip. Čo vlastne Jano poplietol? Viem, že mu to padlo. To... Padlo? Čo chceš? Čo čakáš od brankára? Ja od neho nečakám nič. Ja len chcem povzbudiť nášho hostia, že nikdy nebudeš taký zlý ako Jan Lašák. Tak lebo nikto nehádzal tie puky, oni len ležali. Keby to si hádzal, tak ich pohľa. Je pravda, tieto reflexy by mal asi najrýchlejšie, ale je to také zaujímavé, však mali sme tu MMA bojovníka, mali sme bubeníka, hudobníka, teda herca, mali sme hokejistov viacerých, tak je to zaujímavé, že kto má tú najlepšiu predispozíciu na to, čo najrýchlejšie to dať. Musíme si to aj my vyskúšať. Áno. Inak to... Ale druhou rukou. No, vy by ste si mali... Mňa by veľmi zaujímalo, kto z nás. Tak ľavou rukou musíš mať tiež nejaké praxe. Duel. Lukáško, každopádne veľmi pekne ti ďakujeme, že si sa zastavil a našiel si si... Každopádne som tom rád, že si ma pozvali. Programe. No a my sa vidíme opäť o týždeň. Boris a Brambor. Čau. Díky. Ďakujem.